Viktor je majster v kúpaní vo váhu, že? Profesionálny potápač vo váhu. Nie, on by sabotoval kvôli. Hej. Takže by som tam nastúpil a všetko by som vyhľadal. A kam sa trepú, kam sa trepú? Poďme, zabereme. Kebyže máme kajaky, to je, vieš, aké ťažké. 3, 4, 3, teraz! Ešte by som sa tam šplechol. Hej bro. Okúpaný. Ale proste čo robíš? No však mali sme ísť rovno tam, nie? No. Dobre, rovno. To je jedno. Poď Viktor, prvý. Ja ti si pán odrátku. Ej chalani, chytíš to vpredu? Jasné. Je to nejaké chytatko? Aha. Jakub, poď ešte viac tam.